Čaute ľudia, dneska tu máme pack za 3000 gameov, tak si ho poďme hneď otvoriť. Hádajte do komentárov, čo nám asi tam padne. Zatiaľ nič, 71 trojka. Ale poď teraz nám padne nejaký dobrý hráč. Uvidíme. Chorvátsko, to by to malo byť. LV. Perišič, to bude na 100% Perišič. Je to tam 104 LV Perišič. Do našeho týmu sa nám to extrémne hodí. Ale tak na budúce. Čau.